Ahojte, priatelia športových koní, jazdeckého športu a naši priatelia. Ideme si zaskákať na jazdecké preteky do Sečoviec, ktoré usporiadal jazdecký klub Strebišova. Budeme skákať pár búri, 90 cm, 100 cm a 110 cm. Saška s Achillesom pôjde parkour 90 cm a jeden parkour, ktorej výška prekážok je 1 meter. A Emka s Joeykom si dá jeden parkour výšky skokov 1 meter a potom hlavný parkour, to bude výška skokov 110 cm. Koníky sme vyložili. Troška ich poprevádzame, nech sa prejdú a pôjdeme na opracovisko. Prvý bude skákať Achilles. Saška už ho pripravuje na opracovisku. Ešte raz si musíme vyskúšať, ako sme ho opravili, či je spoľahlivý, či môžeme na ňom skákať vyššie parkúry. Takže ešte si dáme jeden 90 cm a potom už túto výšku opustíme. No. Saška ide na štart. Parkour výšky 90 cm. Ide nám o to, aby Achilles prišiel do cieľa. Lebo minulú sezónu sme s tým mali veľké problémy. Najmä ku konci sezóny, ale zmenili sme aj jazdenie Sašky. Aj Achilla sme troška prejazdili a prijazdili, takže veríme, že túto sezónu to bude dobre. Saška si ho musí spracovať, už vie, čo s ním má spraviť. Každú Saškinu chybu Achilles okamžite odmení tým, že ju prestane poslúchať, čiže Saška musí jazdiť úplne bez chyby. Zatiaľ sa jej darí, nesme dovoliť Achillesovi ani zastaviť, ani vybočiť skok. On to na ňu bude skúšať, to už je starý, prefinkaný koník. Vidíte, čo to tam robí, ten vietor. Achilles sa zlakol do jej ohrady, ale Saška ho dostala späť. Ukludnila ho, teraz nájazd na dvojskok sa absolútne nepodaril. Saška vybehla moc von, prvý skok šikmo. Zhodila, ale druhý skok už Achilla zrovnala. Skok číslo 7, výborne skočený kolmáčik. Tuto bolo všetko tak presne, ako to má byť. Výborne. Vidíme, že Saška vie už zastaviť všetky tie pokusy Achillové. A vtedy Achilles skáče, pretože on skákať vie. Len to na Sašku skúša. Výborne, Saška. Parkour 90 cm. Sice samozrejme, že tá chyba stála veľa. Takže sme sa nedostali na dekoráciu medzi umiestnených. Emka už si chystá Joeyho na parkour výšky 100 cm. Prvá pôjde Emka s Joeym, hneď po nej pôjde Saška s Achillom. Takže zas na opracovisku treba Joeyho pripraviť. Skákať.
pripraviť ako vždy. Emka spokojná, Jovik spokojný. No ale pred parkúrom výšky 100 cm ešte slavnostný nástup všetkých zúčastnených. Bola tam ešte dekorácia parkúrov výšky 80 cm, ktorý sa skákal prvý, aj 90 cm, ale teraz je nástup všetkých zúčastnených. Vietor nám robí šarapatu. Musíme vypínať zvuk, lebo potom je veľmi nekvalitný záznam. Vedúci nástupu podal hlásenie hlavnému rozhodcovi. A jazdci sa vyberajú na čestné kolo. Toto je vždy problém. Jazdci v súčasnosti ako si nevedia zajazdiť. Pekné, klasické, čestné kolo. Dožve, čím to je. Tréneri ich na to asi nepripravujú. Nevysvetľujú im, čo to je, na čo to je, ako to má vyzerať. Chaos. A z toho chaosu potom vznikne aj toto. Chudiatko, dievča. Ale aj to sa stáva. Naše kočky už tam ani nejdu. No, toto sú tie jazdecké preteky pod touto značkou. To bol hlavný sponzor. Tak, teraz už sme naozaj na opracovisku pred súťažou. Už je tam aj Achilles, pretože aj on ide skákať ešte 100 cm. Aj Emka. Je oblečená v saku, pretože pôjde na štart prvá. MK s Joym je pripravená. V parkúre čaká, až Vicky Bendíková ukončí svoj parkúr. Vicky odchádza a Emka ide pozdraviť tribúnu, rozhodcov. Tu dole už je pripravená Saška, ktorá pôjde s Achillom hneď po Emke. Keď Emka dokončí parkour, tak ide Saška. No, Emka nacválala a ide na skok číslo 1. Výška prekážok je 1 meter v tomto parkúre. Krásne, nádherné vedenie koníka dovedla presne na parketu. Skok číslo 2. A zadnými nohami Joy zhodil tento skok, čiže 4 trestné body. Skok číslo 3, skok číslo 4, parádne. Teraz doľava a dvojskok. Krásne na miesto dovedené, výborne skočený dvojskok. To bol skok číslo 5. To ideme na prekážku číslo 6. Nádherne, tiež darí sa Emke. Krása. To je asi 7. Krásne, vidíte, ako škoda tej dvojky, ako je krásne ten koník skáče. A teraz točí dlhá cvalová dráha a posledný skok s
diaľky nádherne. 4 trestné body, krásne odjazdený parkúr. Emke sa to teda naozaj podarilo. Bolo to vynikajúce. No tak to bol nádherne odjazdený parkúr Emky, ktorá perfektne odvodila Joeyho a teraz prichádza Saška. Parkour výšky 100 cm, ide sa na čas, to je dôležité, rýchlejší vyhráva, čiže kto pôjde za 0 trestných bodov a bude rýchlejší, ten vyhrá. Ideme skok číslo 1. Hrozné, toto sa nám naozaj nepodarilo, ale našťastie Achilles to zvládol, preskočil ten skok. Saška sa stihla zrovnať a už ho vedel úplne perfektne. Uvedomila si chybu. Na jednotke už sa jej vyvaruje. Už dá pozor a teraz ide o to, aby odjazdila čistý parkour. Bez trestných bodov, dvojsko krásne. Nádherne dvojskok, stále ide bez trestných bodov. Vynikajúce. Je vidno, že aj keď urobí chybu, nestráca hlavu. Je napraviť spôsob vedenia koňa, zmeniť, aby absolvovala ďalšie prekážky v pohode, bez trestných bodov. Takže prichádza nám tu presne tá otázka, vyhrá len ten najrychlejší, čiže 0 trestných bodov a rýchlo. Tu je dlhá cvalová dráha, kde sa Saška snaží za každú cenu nahnať rýchlosť, ale samozrejme tým, ako to zariskovala, Achilles zhodil tento skok, takže Saška má 4 trestné body. Ale pretože tam pridala a zariskovala, tak vlastne sa jej ušlo miesto. Na 6. dekorovanom mieste Alexandra Popielčanková, Achilles Hold, Horsie Zvára, Vysoké Tatry. Saška sa zúčastnila dekorácie. Keď chceme vyhrať, musíme riskovať, nedá sa nič robiť. Samozrejme, keby nezariskovala, nešla rýchlejšie, Achilles by preskočil bez problémov ten posledný skok. Ale na preteky ideme s úmyslom vyhrať, čiže toto zariskovanie bolo absolútne na mieste. Saška videla časomieru, videla, že musí pohnúť, videla, že musí ísť rýchlo. My pokračujeme ďalej v našej štátom jazdine. Pred nami je Eva Pokrivčáková. My zvoníme. Štárna povolení. Posledný parkour, výška skokov 110 cm. A na jeho štarte MK s Joeykom. Opäť MK ide vyhrať, aby mohla vyhrať, musí absolvovať parkour z 0 trestných bodov a potom príde rozoskakovanie. Jediný, kto mal 0 trestných bodov, je Vicky Bendíková, takže pokúsime sa zaútočiť na jej prvenstvo. Keď sa nám to podarí, bude dobre. Trošička chybička tam bola, ale darí sa Emke. A už nevyhráme, lebo Joey zadnými nohami zhodil dve prekážky. 8 trestných bodov, nedá sa nič robiť. Parkour je taký šport, že každá maličká chybička vás okamžite odošle do pola porazených. Skáče perfektne na to, že to je výška 110 cm a Emka má 14 rokov. Pozrite sa, čo to bolo za skok. Ide absolútne bez strachu.
predposledný skok. Blíži sa k poslednému skoku. Nádherne. Nádherne navedený kôň. Kľudná ruka, telo vzadu. M-ka bolo to perfektné. Na tú výšku tých prekážok si odjazdila naozaj krásny parkour. Takto si to predstavujeme. No čo dodať, priatelia? Iba maličké chybičky nás delili od víťazstiev v týchto parkúroch, ale je jasné, že sme na správnej ceste. Na dobrej ceste, že tie víťazstva prídu. Stále sa zlepšujeme. Túto sezónu to boli len druhé naše preteky a pozrite sa, ako dievky zvládli ovládanie koňa. Aký je to obrovský rozdiel. Ako jazdili minulú sezónu, ako jazdia teraz. To je bolo dnes, priateľa, všetko. Ďakujeme vám, že ste pozreli toto video. A tešíme sa na stretnutie pri ďalšom videu. Dovidenia, priatelia.